Kolára. My sme sa rozhodli, že dnes tak symbolicky takou... Žičme sa tu dnes, aby sme si pripomenuli 35. výročie Nežnej revolúcie. Jeden z najdôležitejších dátumov našich dejín. Je to moment, keď si naši otcovia, naši rodičia, ale aj mnohí z tých, čo sú tu dnes, vybojovali slobodu a demokraciu. Je to dar, ktorý musíme chrániť aj dnes a ktorý chceme potom my odovzdať našim deťom. A na to, aby sme slobodu a demokraciu uchránili, tak si ju musíme aj pripomínať. A preto som veľmi rád, že dnes ľudia prišli, aby si tieto hodnoty pripomenuli s nami. Lebo to nie je samozrejmosť, sloboda, demokracia, ale aj veci ako sloboda médií, nezávislé súdnictvo, to nie je samozrejmosť, je to niečo, o čo treba znovu a znovu usilovať. A my, nielen Progresívne Slovensko, ale aj ďalšie politické strany, ktoré sú spoluorganizátormi, sú pripravené toto robiť. Stal som tu pod týmito tribúnami v roku 1989 a spred 35 rokov si beriem do dnešného dňa 3 dôležité slová. To je odhodlanie. Ani dnes nemôžeme skloniť hlavy a tváriť sa, že nám je úplne jedno, čo sa tu deje. Ja vidím tisíce ľudí, ktorí sú sklamaní. To druhé je, že odpovedať na to musíme slušnosťou. Tak, ako to bolo v roku 1989, tak to budeme robiť aj my, Progresívne Slovensko a všetci tí, ktorým záleží na budúcnosti našej krajiny. A to tretie, najsilnejší odkaz z roku 1989 je nádej. Na Slovensku už je medzi mnohými občanmi apatia, zmierenie sa s osudom. Ale to posledné, čo si musíme dať zobrať, to je náš dlh voči novembru 1989 je nádej. Tá nádej bude vyjadrená aj dnes mnohými občanmi tu v Bratislave a po celom Slovensku.